registruje ten vesmír práve v tom komplexnom elektromagnetickom žiarení. Toto len v rýchlosti, aj to viditeľné svetlo sme schopní rozložiť hranom, mriežkou, prírodným ukázom, dúhou na jednotlivé farby. Spojité svetlo, kontinuum, ktoré vnímame, proste nemôžeme rozložiť na jednotlivé vlnové dĺžky. To určite viete, alebo je súčasť fyziky v časti optiky aj rozklad svetla pomocou, myslím, že hranov alebo mriežky sa používa. Človek si samozrejme v tej alebo teda už novodobej astronómii začal klásť otázku. Fajn, máme vesmír, máme krásne fotografie, vzdialených galaxií, celý kôp galaxií. V dnešnej dobe vlastne už sa registrujú extrasolárne planéty. To znamená, že tých informácií je obrovské množstvo. Ale vlastne vyrieši základnú otázku, ako vznikol ten vesmír. To znamená, že pôjde sa do absolútne tej najvzdialenejšej minulosti, pochopiť súčasnosť, ale predpovedať, alebo vytvoriť modely, ktoré by nám povedali, čo sa bude s tým vesmírom diať aj naďalej. Tých modelov bolo v histórii astronómie popísaných viacej, také vybral som len tých 5, hlavný Newtonov model, prakticky Einsteinov model, Friedmanov a vznik vesmíru podľa teórie veľkého tresku, alebo kde sa hovorí štandardný model poslednému. To sú údaje, ktoré môžu, nemusia každého zaujímať. Napríklad ten Newtonov model. Vždy pri tvorbe týchto modelov sa vychádzalo samozrejme z poznatkov alebo a z interpretácií iných, by som povedal, zákonov v tej danej dobe, v ktorej ten autor tohto modelu žil.